Dovolte mi, aby som vás privítala na vernisáži výstavy nášho jubilanta, rodáka nášho mesta Ilava, Františka Jakúbka, ktorý dňa 4. októbra oslávil významné okrúhle životné jubileum 90 rokov a ktorého zároveň srdečne vítam medzi nami ešte jeden S veľkou úctou a pokorou a s veľkou vďakou som prijala pozvanie na túto nádhernú výstavu pána Ferka Jakúbeka, ako ja mu hovorím už takmer 30 rokov, deda Jakúbeka. Tak to je ten náš starý Ferko Jakúbek, dedo Jakúbek, ktorý sa opäť aj v tom domove dôchodcov dokázal postaviť svojmu osudu, svojej chorobe. A tu už vytvoril niekoľko milých, nádherných dielok, ktoré visia tu vo vestibule, ako som si všimla. A verím tomu, ako ti poďakovať za tvoju vzácnu, otcovskú i priateľskú radu, za tvoje chápanie našich chýb a omylov.